tejto časti by sme si ukázali, ako sa dostaneme do kartu záznamu a aké informácie sú v danej karte. Kliknutím na názov, buď to organizácie alebo osoby, potenciálneho predaja, faktúry a podobne, sa dostaneme na kartu záznamu. V danej karte vidíme všetky primárne informácie o danej organizácii, v tomto prípade vpravo máme tzv. Action block, kde môžeme robiť rýchle aktivity, to znamená pridať nejakú úlohu, udalosť, poslať mail. Ďalej vidíte nové bloky, email maker, PDF maker, alebo môžete vidieť aj podobné ďalšie extensions, ktoré si viete doinštalovať do daného systému. Priamo v danej karte môžete daný záznam editovať, duplikovať, poprípade deletnúť. Viete sa týmito šípkami presunúť na ďalší záznam, poprípade viete rýchlo preskočiť kliknutím na danú ikonku a zvolením daného záznamu. Ak si chcete pozrieť všetky pridružené informácie k danému záznamu, kliknite na More Information a zvolte si daný modul, ktorý chcete vidieť. Sú to napríklad aktivity. Týmto sa nám zobrazia všetky aktivity, ktoré sú zvolené k danému modulu. Môžeme takto si pozrieť kontakty, ponuky a podobne. Opätovným kliknutím na prvú záložku sa dostaneme do karty záznamu.